Ahojte, vítam vás pri novom videu a to vo videu z hry DLS 26. Toto je už druhý diel z tejto hry. Takto si tu vyberiem coiny. Mám 1795 coinov. Pozriem a vymením tu toho Francúza na hrote útoku miesto Ivanoviča, keďže Ivanovič má lepší rating, tak ho tam dám a môžeme ísť aj na prvý zápas. Takto. Proti Zvole je, čo je to. Zatým, toto by sme mali vyhrať. Toto je môj tým, takto vyzerá môj tým. Dobre, a takto vyzerá ich tým. Není to žiadna sláva, takže týchto by sme mali poraziť. Teda dúfam, lebo keď ich neporazíme, tak to bude trápne. No ja hneď tu strácam na začiatok loptu. Dobre. Áno. Jaj. Ale vždycky ináč, keď natáčam video, tak sa mi nedarí hrať. Normálne. Keď nenatáčam video, tak viem hrať, a keď natáčam, tak neviem. No, uvidíme, čo sa z toho tu vyviahne, samozrejme. Zobrám loptu, ale mám ju. Nie, zobrám ju, mám ju. Dobre, mám ju. Takto. Ju prihrám. Čo to bolo? Čo? Tak toto som v živote nevidel, toto. Neverím tomu. Tomuto fakt neverím. Takto, dobre. Takto, dobre, dopredu. Dobre, toto by som mal prihrať. Prihrám to. Takto nakopnem. A do brankárových rúk. Jaj. No, nevadí. Takto. Dobre, mám loptu. Dobre, áno, majú a toto je gól 1-0. Krásne, Ivanovič. Vedel som, prečo ho tam dávam. Ja som to moc dobre vedel. Toto je dobrý hráč. Tohto mám rád, takže krásne 1-0. Dobre, a teraz to už len vyhrať. Buď nech to ostane takto, 1-0, alebo nech ešte kopneme gól, ale nech nedostaneme, lebo to by bola teda, čo toto, som to chcel ho iba potknúť, ale zobrať mu loptu, a som ju miesto toho odkopol, no nevadí. Dobre, takto, áno, bežím dopredu, dobre, ide dopredu, skúsim to z diaľky. Jaj, toto som mohol ísť ešte aj vyššie, kebyže viem, že to takúto kopne, no nevadí. Dobre, máme loptu, ale aj naďalej. Už nemáme loptu. Jaj, toto čo bolo za šmík? Jaj, tomuto neverím. Zobermu ju, dobre. Dobre, takto máme loptu. Bežíme dopredu. Áno, aj tuto nám ju zoberú. Dobre, ešte máme. A zobrali nám ju. Samozrejme, skúsim, dúfam, že nebude teraz platiť futbalové pravidlo, nedáš, dostaneš, ale nakoniec to má môj brankár, tú loptu, dobre. A počas. Tak, pozriem, a neurobím tú zmenu, omylom som klikol na formáciu, dobre, a môžeme začať druhý polčas. Tak to boostnem tu hráčov, aj keď to stojí 30 coinov, to je nič. Teraz majú vyššiu tú energiu, tú výdrž, lepšie aj budú hrať, takže to je super. Dobre, zobrali sme im loptu. Dobre, teraz dopredu. Dobre, máme loptu. Samozrejme si ju nenechať zobrať, lebo to by potom nebolo moc dobré. Ukáž, takto. Áno, sme vpredu a gól 2-0. Krásne, a Ivanovič dal druhý gól. Ešte jeden gól musí dať a bude mať hat-trick. Ešte jeden gól, ale on ten jeden gól podľa mňa aj dá. On ho dá, krásne, pozrite. Dobre, takže 2-0. Krásne. Takto, a ešte by nebolo na škodu pridať aspoň taký 1-2 góly, aby sme to mali úplne poistené, no uvidíme. Samozrejme, majú loptu, už nemajú, už ju stratili. Dobre, Ivanovič ešte beží dopredu,
A zobrali mu loptu, je škoda. Dobre. Takto, áno. Dobre. Áno, mám ju. Nakopnem ju a jaj, toto čo bolo. Škoda, toto mohlo byť aj lepšie. Toto, ako som to tam poslal, no nevadí. Vyhrávame aj tak 2-0, takže tak, dobre. Dobre, áno. Má loptu. Ivanovič. Áno, Ivanovič dáva hat-trick. Krásne, vidíte, hovoril som to, že on dá hat-trick. Krásne, 3-0. Takže tuto nemal ani šancu brankár. Krásne, a tak toto už udržať, toto bude v chillu. To bude. Super, dobre. 80. minúta, už len 10 minút. No, hej, dobre, áno. Zobral som mu loptu. Dobre. Takto. Bežím s tým. Neprihrám to, lebo sa bojím, že to zoberú. Tuto vystriedam, lebo aj keď je lepší hráč, tak vlastne nech není unavený a gól medzi tým, jak komentujem striedanie, gól na 4-0. Super. A toto už máme vyhraté, je 89. minúta. Toto už sa proste nedá prehrať. Uvidíme, že koľko dá navyše rozhodca. Pán rozhodca dá koľko navyše. 2 minúty, toto už sa nedá prehrať. Ešte keď tak pridáme jeden gól, ale toto už bude super. Takže, áno, dobre. Jaj, tyčka. Tomuto neverím. A koniec zápasu, 4-0 sme vyhrali. A player of the match je Mihajlo Ivanovič. Kto iný, keďže on dal hat-trick. A aj štatistiky máme niektoré lepšie, takže to je super. Dostávame 33 coinov, aj som splnil nejaký bonus, hat-trick hero. Super. Pozriem sa na nejakých hráčov, ktorých by som mohol kúpiť, no uvidím, zase takých, nechcem míňať coiny, mám ich dosť, ale nechcem ich míňať, a tuto je nejaký brankár turecký, prečo nejde? Prečo mi nejde kúpiť? Haló, prečo nejde? Dobre, no a teraz by už mal ísť. Áno, no dobre, teraz som už kúpil a ďalší bonus mám odomknutý. First signing. No, super. Takže mám prvého kúpeného hráča. To je super a rovno ho dám aj do základnej zostavy, len si vyberiem tu nejaké tie coiny a gemy. Takto. Dobre, a dám ho do základnej, pozriem, či tu ešte niekto není. Ale tuto už asi nikoho nekúpim a dám ho do základnej zostavy. Takto, nový brankár, turecký, neviem to prečítať. Prepáčte, toto neviem prečítať. Ale ostatní má dobre, toto som otvoril omylom jedného hráča. Tak dúfam, že sa vám ešte takto pozbieram odmeny. Aj tieto. Tak dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Keď áno, zanechajte like. Ahojte a dajte odber.